zavádzanie nového kurikula pre nás bol čas. Museli sme mnohé aktivity, ktoré sa v škole dejú, prehodnotiť. Museli sme vyselektovať, že čo je pre nás podstatné a čo robíme len z dôvodu nejakej tradície. A museli sme si povedať, že to nové kurikulum je pre nás priorita a že to je to, čomu sa chceme tento školský rok venovať. Každú zmenu by sme mali odkomunikovať aj s rodičmi, pretože oni sú veľmi dôležití pri výchove detí. Takže prizvíme ich do procesu, pravidelne ich informujme o tom, čo sa deje. A u nás to robíme aj tak, že na rodičovské stretnutia, ktoré spolu máme, prizývame aj deti. A deti si robia aktivity pre rodičov a tie aktivity sú presne také isté, ktoré robia oni v škole s pani učiteľkami. Počas prvého roka kurikulárnej reformy sme zistili, že veľmi dôležité na implementovanie celej kurikulárnej reformy je vzájomne veľmi pozitívne nastavená klíma školy. To znamená spolupráca učiteľov s rodičmi, s deťmi a celkové vzájomné prepojenie všetkých, ktorí sa na kurikulárnej reforme podieľajú. Za najväčšiu výzvu osobne považujem zapojenie ďalších zainteresovaných strán, alebo my to nazývame tak odborne, že významných stakeholderov. My sme v tomto roku urobili veľký krok smerom k riaditeľom škôl oproti prvému roku, kedy sme sa veľmi fokusovali na zapájanie najmä učiteľskej komunity. No a v ďalšom roku by sme sa chceli sústrediť o mnoho viac na komunitu rodičov, s ktorými je taktiež potrebné cieľene pracovať a o mnoho viac ich o pripravovaných zmenách informovať. Vo výchovnom vzdelávacom procese, v metodách, v prístupe ku žiakom, ale asi najviac, čo oceňujem, tak zmeny nastali v rámci kolektívu a celkového nastavenia školy. Čiže čo sa týka v oblasti vízie, fungovania, neskutočne oceňujem prístup pedagógov našej školy, ktorí kurikulárnu reformu uchopili naozaj asi tak, ako mali. Som na ne hrdá a pyšná. Dnešnú hodinu som mala vlastne zmes rôznych prvkov, ktoré som využívala, množstvo aktivít, aby deti, ktoré vlastne sa chcú pohybovať, aby sa mohli pohybovať, aby nemuseli stále sedieť, aby sme si zaspievali a prepojili sme vlastne niekoľko predmetov. Prepojili sme slovenčinu, matematiku na jednej hodine, vlastne 60-minútovej hudobnú výchovu, anglický jazyk. Naše modelové hodiny teda boli prispôsobené k tomu, ako my vedieme v školu, teda každá aktivita, ktorá je teda navyše, sme chceli aj ostatným učiteľom v Žilinskom kraji predstaviť, čiže skôr to bolo také naše know-how, ako chceme zaujať tými novinkami. V dlhodobom horizonte si myslím, že pre žiakov je dôležité naučiť sa spolupracovať v triede, naučiť sa získavať samostatne vedomosti, pracovať na sebe, byť schopný prezentovať kultivovanie svoj názor, byť schopný pracovať zmysluplne s technológiami. A toto všetko kurikulárna reforma prináša. Pri zavádzaní zmien mi veľmi pomáha pomocná ruka mentorov. Mávame pravidelne školenia, vypracovali sme individuálny plán pre školu a mám veľmi ochotných kolegov, ktorí mi pomáhajú a majú pozitívny prístup k reforme. Pri zavádzaní zmien mne osobne najviac pomáha to, ako sa deti tešia na vyučovanie, ako pracujú a teraz už na konci školského roku aj to všetko, čo sa naučili. Úprimne dúfam v to, že kurikulárna reforma v takej podobe, v akej ju plánujeme a teda realizujeme aj v našej škole už od septembra, bude prínosná hlavne v tom, že deti, ktoré budú opúšťať našu školu, budú vedieť prakticky a reálne fungovať v živote, ktorý ich bude čakať, keď budú dospelí. Z môjho pohľadu veľmi dôležité, ak sa majú zmeny vo vzdelávaní alebo kurikulárna reforma podariť, veľmi dôležité sú rodičia a spolupráca školy s rodičmi,
je to veľká výzva, myslím, že pre každú školu a rovnako aj pre nás. Veľmi oceňujem, že počas školského roka, ktorý bol pre nás všetkých veľmi náročný, kedy naozaj učitelia mali veľa práce s tvorbou učebných osnov, sa nám podarilo prepojiť a utružniť náš pedagogický zbor, pretože učitelia spoločne absolvovali 100-hodinové vzdelávanie, ktoré zastrešil Národný inštitút vzdelávania a mládeže. Začali spolu viacej spolupracovať a viacej komunikovať na aktuálnych témach a odovzdávať si svoje informácie. Myslím si, že sme sa veľa naučili. Veľa sme sa naučili ako ministerstvo školstva, veľa sme sa naučili ako Národný inštitút vzdelávania a mládeže, ako regionálne centra podpory učiteľov, čo sú teda tie hlavné inštitúcie, ktoré pomáhajú a podporujú školy v tom, aby tú kurikulárnu zmenu zvládli. Naučili sme sa zároveň, že nemáme tlačiť na pilu a snažiť sa chcieť výsledky veľmi rýchlo, pretože to, či sa výsledky dostavia alebo nedostavia, závisí aj od toho, v akom stave celkovo je škola, či tam vládne pohoda, či ľudia sú pripravení na to, aby naozaj nejaké zásadné zmeny prinášali, a ak tam tá pohoda nie je, tak treba byť trpezlivý a dať čas tej škole, aby sa najskôr tak nejako vnútorne dala do poriadku a až potom išla do tých zmien. Budúcnosť zavádzania zmien v základnom vzdelávaní prináša najmä výzvu dobrej podpore všetkých škôl, ktoré sa chystajú zavádzať nový štátny vzdelávací program do svojich škôl. Zhmotnená realita tých 39 sa musí teraz preniesť a ukázať aj v ďalších 400 a následne vo všetkých školách na Slovensku. Znamená to dobré týmy, ktoré môžu podporiť školy v zavádzaní ich zmien, dobré metodické materiály, dobré sprievodné materiály, ktoré vysvetlia, akým spôsobom školy môžu uchopiť štátny vzdelávací program a prispôsobiť ho potrebám svojich žiakov a svojich učiteľov. Určite výzva je pomôcť tým v tej druhej vlne tým školám, ale zároveň asi by sme nemali zabúdať aj na tie školy, ktoré sa tak obďaleč pozerajú a pozerajú sa do toho, čo ich v tom roku 2026 čaká. A to bude výzva na to, aby sme ukázali, že v tom druhom roku aj počúvame všetko, čo potrebné je počúvať vzhľadom k tomu, ako to vylepšiť, a aby v roku 2026 do toho išli všetci s nejakým odhodlaním toho, že je to potrebná zmena.